Čaute ľudia, dneska si zahráme flopu. Už aj tu chodí. Tak ideme hrať. Musíme sa starať. Máme tu takýto plesnivý počítač. Hlavne to zapnutie, to je najlepšie. Musíme sa starať o tú flopu, aby nevybuchla. Ak vybuchne, tak máme po chlebe. Dáva nám dosť veľké peniaze. Keby náhodou, tak to hrám s mojím bratom. Keď tak, môžete si kúpiť tento Riderko merch za 10 robuxov. Budete vyzerať dobre, ako ja. Zatiaľ flopa hodila kako. Či kokso, jaké vrecko. Môj brat chce ísť von, pritom keď nemáme kľúč. Či kokso. Flopa je jaká lovatá. Pozrieme, či si tu čo môžeme kúpiť. Kúpime kalendár. Tuto aj hneď je. Vonku to takto vyzerá. Flopa hodil kako. Teraz ideme od nej peniaze pýtať. Potom napravo vidíte, že to happiness a to keď bude na 20 alebo na 10, tak bude dávať menej peňazí. A my sa musíme o ňu starať, aby sme mali peniaze a všetko možné. Ju musíme stále krmiť, až teda to je za 50. Moc drahé. Ono tu zatiaľ kaká peniaze a my ich proste zbierame. Teraz tú flopu bude držať, aby dala peniaze. Flopa je náročná. Vždycky po jedle hodí bobek. My to musíme potom zbierať. Musíme teraz... Dobre, peniaze dáva. Zatiaľ od tohto typka. Od tento typek, on stojí zadarmo a vždycky nám to takto peniaze. A potom z toho musíme kúpať krmenie. Toto video bude mať viac častí. Lebo tento typek či kokso. Teraz musíme kupovať všetko možné. Teraz musíme kúpiť stretching post. Musíme kúpiť. Flopa tu beha stále. Ja budem na ní čukať, pokým mi toto nedá poriadne peniaze.
Ak na toto video bude aspoň 10 lajkov, tak dáme ďalší diel. Už máme 118. Máme tu takúto tyčku. Čo je vonku? To je veľká dedinka. Sem pridali veľkú dedinku. Tam vidím voľaké, že vzadu tam vidím vyparenie. No. Aj pečivo tam. Teraz ideme brať flopu, aby nám dala peniaze. Ona, že proste, že kaká peniaze. Sice neviem, prečo sú není hnedé. Ale neviem. Si kokso. Zarábam Island. Už máme 124. Ide sa napapať. Teraz sa ide najesť. My kúpime takúto loptičku. Na to, že sa mala vykakať tuto, sa vykakala na zem. Hovorí nám, že peniaze nám dáš zajtra. Tak zatiaľ budeme... Či kokso, toľko veľa peniazy. Zatiaľ si zoberieme žrádlo. Dáme jej. Ona sa tu zatiaľ hrá. My jej bereme peniaze. Lebo tu sa veľmi dobre zbierajú peniaze, keď sem ide. 183 máme. Dobre, necháme ju, nech sa ide nájsť, lebo len ak by mala na nule hunger, znamená, že ona by proste vybuchla a že je koniec hry. To my nechceme. Teraz zase hodila bombu. Ešte sa ideme pozrieť, čo všetko tu majú. Idem kúpiť žradlo. Kúpime cat bed. A potrebujem 500. Budeme na ňu klikať, pokým mne nedajú Myland. A teraz sa ide najviac zarábať. Rýchlo. Musíme čo najviac. A my musíme teraz nechať. Teraz ju necháme, aby sa najedla. Ideme za týmto, nech nám dá peniaze. 551. Kúpime jej krmenie a postielku. Ďalšie kúpime to house plant. Ďalšie si kúpime tohto kuchára. Najlepšie bude asi to baby bowl. A tento kuchár, čo tu je, tak ten nám proste... Tu bude taká knižka a tam si môžeme uvariť, čo chceme.
Zatiaľ sa budeme starať za flopu. Vyhodil kako teraz. A ideme bomby. Môj brat sa teraz o ňu stará. Kaká nám peniaze. Kúpime si flopa food, ktorý sme aj dali nakrmiť. Šetríme si na to kuchárika. Už máme 321. Zasa vykakal, alebo vykakala. Dobre ľudia, toto video ukončím s flopou a vidíme sa na budúce, ak dáte na video 5 lajkov. Čaute.